Rifus. Aký mám pocit z tej diskusie na Pohode? No teraz už necítim tú strašnú horúčavu, ktorú som cítil tam. Tam bezprostredne potom som mal pocit, že úžasné, že sme to prežili a že som vďačný tým divákom, že to tam prežili s nami v tom stane. Ale celkové nielen zhľadom na tie podmienky, zhľadom na tie podmienky tú diskusiu považujem za úplne fantastickú. Proste to bola zmysluplná hodinová diskusia s ostrými otázkami, so žiadnymi takými jemnúčkými. Tak, ako to má byť. Mne sa zdalo, že obidvaja tí respondenti odpovedali úplne, že to boli dobré, rozumné odpovede, čiže to bolo celé, aj tá prvá časť, aj tá časť na divácké otázky, ja som s tým bol spokojný. A v tom teple ešte, že sme to takýmto spôsobom zvládli, tak to je pridaná hodnota, ktorá podľa mňa ešte prevyšuje tú samotnú hodnotu, ktorá bola vysoká. Z tej diskusie je jasné, že kľúčový problém celej elektromobility je toto. Toto je vybitá baterka a je veľká. A to je problém elektromobilov, že dodnes, napriek tomu, jak úžasne vieme využívať elektrinu, ju nevieme dobre skladovať. Baterky sú veľké, dlho sa nabíjajú, rýchlo sa vybíjajú a to je zatiaľ limitujúci faktor celej elektromobility, ale nielen elektromobility, ale aj výroby elektriny z obnoviteľných zdrojov. Celá tá téma je úplne fascinujúca, lebo ak sa tento problém podarí vyriešiť alebo aspoň veľmi zefektívniť, tak sa veľmi zmení celá energetika. A teda nie je to iba otázka elektromobility v zmysle elektromobilov, ale otázka skladovania a využívania elektrickej energie v batériách. Na Pohode to bol taký malý Bigfoot. Na túto istú tému budeme mať veľký Bigfoot so zahraničnými odborníkmi v októbri na Strojníckej fakulte v Bratislave, na ktorý vás pozývam. Bigfoot.